Tak sa stalo, že napríklad ten klient tu ležal, tu je koberec, vysáva sa, tu je to čisto, tak napríklad tu ležal na zemi. Lebo proste tá jeho reakcia bola tak intenzívna, Triaslo ho že ho normálne. tak triaslo, že by si potenciálne mohol ublížiť. Chcel som sa ťa opýtať takú otázku, či sa môže hypnoza zneužiť na kontrolu mysle. No, určite áno. A toto je veľký strach ľudí, ktorí majú dosť do hypnozu, že spravia niečo proti svojej vôli. Dokážeš niekoho zhypnotizovať tak, aby hovoril len pravdu? Čo považuješ za svoj najväčší úspech, čo sa týka hypnoterapie? Najväčší úspech je asi to, že ja sa tomu venujem asi 13 rokov. A to, že stále som tu. Lebo veľakrát vidím, že doslova niekto si spraví nejaký online kurz, dvojdňový kurz alebo prejde nejakým maličkým kurzíkom. Zrazu sa to samozrejme ukáže na štatistikách a na zhliadnutiach a spraví si nejakú reklamu a napíše, že robí hypnoterapiu. A postupne vidno, že tí ľudia po roku, po dvoch sa strátia. Pretože zistia, že ono to tak úplne asi nefunguje ako na tom víkendovom kurze. Ono tak asi úplne neviem s tými ľuďmi robiť všetko, čo im bolo povedané. Ono tí ľudia tak ani sami neprídu, lebo mne nevedia a postupne sa ten človek tomu prestane venovať. Takže podľa mňa akože najväčší úspech je to, že vytrvať pri tom, a že vytrval som pri tom, stále som tu a že pri tom stále plánujem ostať, lebo si myslím, že hypnoterapia je jedna z absolútne najefektívnejších metód na zmenu nášho správania. Len je to proste stovkách, množstvo stoviek hodín, lebo dostať niekoho do hypnózy je pomerne jednoduché, to si potom na konci vieme aj ukázať. To v zásade nie je až také náročné. Ale čo potom? Hej? Ako z neho ten strach dostať preč? Bo každý inak reaguje. Hej? To znamená, že to nie... Je tam strašne veľa tých premených. Je tam strašne veľa premených, ktoré sa musíš akože dookola učiť a je to niečo, čo sa učí do konca života, pretože stále ten mozog je tak neprebádaný, že stále bude čo nové objavovať. To už vlastne od nejakých 70. rokov sa hovorí, že ako už každou chvíľou príde nejaké prevratným ešte ďalším veciam, čo sa v hypnoze dá spraviť a oni postupne prichádzajú stále niečo, na čo ďalšie sa dá hypnoterapia použiť alebo hypnoza použiť a si myslím, že vie byť a mohla by byť akože voľbou číslo 1. Momentálne je voľbou číslo 96. Lebo ľudia zavolajú, napíšu, že boli už všade. Psychológ, psychoterapeut, veštec, naprávač, niekto, kto vešti z guli, liečiteľ, neviem čo, kúpili si odvar zo žaby, nefungoval, hej, že skúsia už absolútne všetko a že teda, že keď nič iné, tak už mi zavolajú, že keď mi nepomôžete vy, tak už proste, že nedokážem si povedať, že čo. A pritom veľakrát by to naozaj mohla byť akože voľba číslo 1, lebo hypnoza je zameraná primárne teda u mňa na pomoc zdravým ľuďom. Nie na odstráňovanie nejakých náročných duševných porúch, ale na bežné veci. Fajčíš, nespíš, máš niečoho strach, niekto sa bude lietať, chce ísť na dovolenku, niekto chce zlepšiť športový výkon, tých možností je strašne veľa. Strach z lietania, hej. Jasné. A ono je to určené primárne, hlavne pre zdravých ľudí. Každý máme nejaký problém. Každému jednému tá hypnoterapia vie pomôcť, ale nemyslím si, že pomôže sa vyrozprávať. Ja sa môžem 100 hodín rozprávať o tom, že sa bojím lietať. Ale aj tak sa budem bať lietať. Určite áno. Hej. Ja sa o tom rozprávam dosť často a stále sa bojím. No, takže funguje to. No, takže si veľmi úspešný v strachu z lietania. No. A hypnoterapia práve na to, aby sme sa takýchto problémov vedeli zbaviť. Psychológ, psychiatr stále majú svoje miesto. Stále sú duševné poruchy, kde jednoznačne nezastupiteľný v tom, čo robí, ale na veľa problémov to vie byť možnosť číslo 1. Zažil si niekedy nejakú nečakanú reakciu klienta alebo kohokoľvek, kto bol u teba na hypnoterapii, že spravil fakt niečo zvláštne alebo čo ti utkvelo takto v pamäti? Napríklad neprišiel na stretnutie? Ale to si ho nezhypnotizoval. Napríklad, že neprišiel, že niečo do toho prišlo. A ono je to také, že po 13 rokoch sa nedá povedať. Hej, že ono je to strašne náročné, že keď sa tomu venuješ pol roka, alebo ja som nedávno robil kurz hypnozy, kde som mal 17 ľudí a pre tých ľudí je absolútne všetko wow. Proste nech spraví akúkoľvek drobnosť, tak je to niečo, že absolútne zaujímavé, absolútne akože šokantné, čo vedia spraviť, lebo objektívne je to také, ale po tých 13 rokoch ti to vlastne príde, že bereš to ako nástroj. Hej? A že ten človek, ty neriešiš úplne, či ťa má niečím prekvapiť alebo nemá prekvapiť, a je to skôr o tom, že chceš mu pomôcť. Áno.
Chceš mu normálne ľudsky pomôcť, vyberáš si ľudí, o ktorých máš pocit na základe toho, čo robíš, ako dlho robíš, že mu pomôcť vieš. A neviem, či to... každý má trochu iné reakcie. Sú ľudia napríklad, ktorí sa hovorí, že má kinestetické prežívanie emócií. To znamená, že on keď prežíva nejakú náročnú emóciu, tak sa trasie. Napríklad celé telo. A počas tej hypnózy? Počas hypnózy, hej. A môže to pôsobiť napríklad trochu strašidelne, alebo keď ten človek trochu väčší, tak mohol by rozbiť kreslo. Tak sa stalo, že napríklad ten klient tu ležal, tu je koberec, vysáva sa, tu je to čisto, tak napríklad tu ležal na zemi. Lebo proste tá jeho reakcia bola tak intenzívna, že ho tak triaslo, že by si potenciálne mohol ublížiť, keby z toho kresla padol, niekto by si udrel hlavu alebo niečo, tak bol radšej na zemi a všetko, čo mal vlastne si prežil, cítil sa oveľa, oveľa lepšie. Len teda pre istotu vždy všetko robíš preto, aby si zachoval ten pocit bezpečia a chránil toho klienta, aby sa mu nič nestalo, aby sa aj dokonca nejak fyzicky nemohol ublížiť. Mňa by toto dosť prekvapilo napríklad. Ale ja jasne chápem, že... Na prvýkrát je to veľmi akože prekvapujúce a práve preto aj možno pre tých nových ľudí, ktorých na to nikto nepripravuje. Ktorým vlastne sa povie, že odbiješ si kurz, hej, a všetko bude super, všetko je jednoduché. A zrazu príde na takáto situácia, ty vlastne s ňou vôbec nevieš naložiť, tak si zrazu povie, že tak toto asi úplne, že nechcem zažívať druhýkrát. No, určite. A pritom dá sa s tým v pohode pracovať. A keď sme pri tejto téme, tak ešte by som sa ťa chcel opýtať, že máš nejaký taký, že najzaujímavejší alebo taký moment zo svojej kariéry hypnoterapie, že by niekto to odišiel, alebo kdekoľvek, kde si bol a ty by si povedal, že fú, ty kokos, tak toto bolo silné. A to je každý deň. Ale akože možno niečo, že fakt špeci. A podľa mňa to je prvýkrát sa stalo na Slovensku. A to bola spolupráca s kriminálnou políciou. Pretože ma kriminálna polícia prizvala do vyšetrovania a práve na to, že aby som pomocou hypnózy a toho vrátenia sa do tej minulosti a spomienok pomohol objasniť trestný čin. Čo je veľmi špecifická vec. Podarilo sa veľmi veľa vecí, ale teda myslím, že vyšetrovanie stále prebieha, tak sa nedajú hovoriť, že detaily, ale aj vyšetrovateľ na konci dňa vlastne skonštatoval, že proste, že ten klient povedal neskutočné množstvo detailov, ktoré sú potvrditeľné, overiteľné, že bola to, myslím, že prvýkrát hypnóza bola použitá vôbec v histórii polície, aby teda pomocou takýchto techník poškodený si dokázal vybaviť spomienky a sa vrátiť do tých udalostí, ktoré sa stali. To bolo naozaj... A tým, že sa to nedialo tu a dialo sa to vlastne vo vyšetrovacej miestnosti, tak bolo to ešte o taký akoby, že kúsok navyše, kde vyjdeš aj zo svojho komfortu, pretože toto miesto poznáš, hej, máš túto svoje veľké kreslo, ale vlastne zrazu máš prísť do úplne obyčajnej miestnosti, kde všetko sa nahráva, sú tam kamery, sú tam mikrofóny, a vlastne máš s tým človekom pracovať tam. Takže to bol naozaj taká chvíľa, keď si hovorím, že super, že je to zase, že o nejaký level vyššie, ako to, čo bolo doteraz. To je... A vravel si teda, že ešte to prebieha, ale že podarilo sa zistiť veľmi veľa detailov, vyšetrovanie zrejme stále prebieha. A to bol taký akože môj to bolo pár mesiacov dozadu, takže taký, že celkom, pretože stále prebieha, že je to celkom živé. A také zase zaujímavé nie môj teda úspech, ale zase dá sa dohľadať, bolo vo Švajčiarsku, myslím, že to bol január 24, bola operácia v hypnoze bez akékoľvek anestézy. Tých operácií bolo množstvo po svete, dokonca v 19. storočí pán sa volal, že James Esdale. Aby som necítil bolesť? Áno. A bol to pán, ktorý mal zlomenú nohu a po prvej teda operácii ho začali tlačiť nejaké skrutky, ako mal spojené kosti. No a rozhodol sa, že chce podstúpiť zákrok bez akékoľvek anestézy. Chirurg povedal, že prečo nie? Poďme to vyskúšať. Áno, že nie je to život ohrozujúci zákrok. Zákrok trval asi hodinu, ale že nie je to veľmi náročný zákrok, nie je to život ohrozujúci zákrok. Takže keď chce, že prečo nie? A bolo to zdokumentované, bolo tam nejaký, myslím, že aj novinári prizvaní. Chirurg sa vyjadroval, že nikdy v živote nič také teda nevidel. A samotný teda pacient povedal, že cítil keď tak tlak, že keď mu rezali nohu, ale že necítil žiadnu zubára, bolesť. Že tlak cítiš? Áno, tlak cítiš, keď máš pichnutú anestézu, ale necítiš žiadnu bolesť. Prečo sú potom ľudia tak strašne, mnohí podľa mňa stále tak skeptickí voči hypnoterapii, keď
sú fakt, že dokázané veci, aj či už u teba, alebo takto celkovo, aj podľa tohto, čo si mi teraz povedal. Prečo sme stále takí skeptickí voči tomu? Neviem. Nemáš na to nejaký názor? Že A podľa mňa je to opradené rúškom tajomstva, pretože volakedy hypnóza sa používala skôr akoby taká javisková vec a aj to hlavne nie u nás, hej, to bola skôr, že Amerika. A tým, že ja to trochu pripisujem teda kresťanstvu, pretože mal som možnosť čítať taký buletín, že okrem teda hypnózy je zlá aj yoga, aj meditácia. Takže ja to skôr pripisujem tomu, že niektoré tieto naše národy sú akoby a priori averzné voči takýmto formám z histórie nejakej takéto inej formy pomoci. A predsa len v Amerike, keď dojdeš do akéhokoľvek mesta, tak nájdeš tých hypnoterapeutov plno. Tu keď si zadaš hypnoterapia Bratislava, tak ti nájde možno v Bratislave možno 5 ľudí, možno 7 ľudí. Potvrdzujem, hľadal som. Hej, a asi aj to, že a navyše ľudia to stále neberú ako možnosť jedna. Že veľa ľudí to bere, že počul som o tom niekedy, hej, niečo mi to hovorí, ale ešte spravím toto, a keď vôbec nič iné, tak potom hypnoterapia. A pre mňa je to neuveriteľné, lebo pre mňa naozaj, že pre množstvo ľudí to vie byť možnosť číslo 1. Určite áno, tak namiesto toho, aby si chodil 10 rokov po rôznych vyšetreniach s nejakým rôznym problémom, keď ti stačí pár sedení u teba a dokáže človek si vyriešiť nejaký problém, tak aj pre život toho človeka to môže byť naozaj obrovská zmena, ako keby sa má 10 rokov trápiť, takže... To je to, čo ja hovorím, že aby sme sa netrápili viac ako máme. Pretože množstvo ľudí sem príde, už takých akože zdecimovaných životom a povie, tak ja to chcem ešte vyskúšať a keď nie, tak s tým problémom dožijem. Ale prečo? Hej? Pretože niekto má náročný rozvod, rozvedie sa, má 45 rokov, 48 a si povie, že tak ja už asi ostanem sama, hej, život už je zlý a už si nikoho nenájdem. A prečo? Preto je nezmysel. No, jasné. Stále tá žena má, neviem, 15-17 produktívnych rokov pred sebou, prečo by mala byť sama? Alebo chlap, to je teraz jedno, hej, že kto má akože ostať sám. Alebo keď máme nejaký strach napríklad z lietania, niekto zažije turbulencie, začne sa bať lietania. Ja som sa bál už aj predtým. No a teraz ide o to, že no dobre, a teraz čo? Si poviem, že tak nikdy nebudem lietať? Akože nemusím. Hej, ale prečo nie? Prečo nemôžem radšej dojsť na 3, 5, 7? To nie je zase zázračné, že dojdem hurá na 3 stretnutia a každý problém života zmizne. To zase nie. A dojdem na nejaký v zásade nízky počet stretnutí a zrazu lietam. Alebo spravím tú aktivitu. Alebo niekto sa bojí osloviť na ulici niekoho. Hej? Tak zrazu sa nebojí, zrazu je s tým OK. Tak prečo by sme sa mali trápiť, keď sa nemusíme trápiť? Odbočím teraz trošku od tejto témy, aj keď ešte sa k nej vrátime. Máš nejaký obľúbený film, čo sa týka hypnoterapie alebo hypnózy alebo tejto tematiky? Jeden je super a ten je z 2013. sa volá Trans. Režiruje Danny Boyle, takže prvý úspech, že ten film musí byť dobrý. Áno. Hrá tam James McAvoy, hrá tam Vince Cassel, záporáka, takže zase film musí byť dobrý. James McAvoy je môj obľúbený. No, hrá tam Rosario Dawson, nie je úplne že známa tá herečka, ale že veľmi pekná, sympatická herečka tam hrá. A celý akože plot filmu je o tom, že sa rozhodnú ukradnúť 25 miliónový obraz z galérie a po náraze do hlavy ten, čo ho ukradne, stráti pamäť a nevie, čo sa s tým obrazom stalo. A vyhľadajú hypnoterapeutku, ktorá má pomôcť na to, aby ten obraz našli. Ten ukradnutý. A ten ukradnutý obraz našli, áno. A tí, čo ho ukradli, ho potrebujú nájsť. No a všetko, čo tam ukazujú, je podľa mňa reálne. Ona tam aj hovorí veľmi akože dobré veci, lebo keď aj niekto sa pýta, že či sa dá každý zhypnotizovať, že s každým sa dá všetko robiť, no nie, nedá. Ani tréner z každého nevydoluje majstra sveta v plávaní. Ani v hypnoterapii sa nedá vo hypnoze s každým všetko robiť. Ale popisuje tam, že je pár percent ľudí, z ktorých sa dajú nastaviť akoby, že skoro na všetko. A nechcem prezrať akože pointu, ale super film. V angličtine, v češtine. Toto si treba pozrieť. A niečo na Netflixe teraz sa objavilo, myslím, že Hypnotík alebo nejaký film. A ešte bolo niečo s Benom Affleckom. Ja mám jeden, na ktorý som sa chcel opýtať. Podfukári. Videl si Podfukárov? No jasné. No a tam vlastne ten jeden, poznám aj meno herca, ale teraz mi nenapadne. Volá sa. On hral Bielý muži nevedia skákať, Woody Harrelson. Áno. Tak presne on.
tam vedel robiť naozaj, že mnohé hypnózy. A ja si pamätám, hej, že prišiel na niekoho lúskol a povedal mu, že ja neviem, teraz vyjdeš na ulicu a budeš sa chovať ako sliepka. Je aj toto možné reálne? No, akože treba vždy povedať, že áno aj nie. A prvá vec je to film. Hej, to znamená, že je to film na to, aby zaujal, ale zase akože tá druhá časť tej story je, že v zásade áno, ale zase nie vždy a s každým. Hej, áno, že áno. nedá sa povedať, lebo to potom... Prepáč, iba sa chcem opýtať, lebo už som sa to chcel viackrát, že je to aj o nastavení toho, kto ide do tej hypnózy? Že ako sa tomu otvorí, ako... Áno, je to vlastne každý na Slovensku je taký akože zvláštny a podľa mňa veľmi nesprávny pojem nazvaný, že hypnabilita, že ako sa niekto dá zhypnotizovať, čo vlastne má tebe povedať, ako si veľmi nešikovný v tom, ako sa vieš dostať do hypnózy. A pritom to ukazuje nešikovnosť toho, čo teba uvádza do hypnózy. Takže keď niekto hovorí, že hypnabilita je 50%, tak vlastne je to o jeho 50% úspešnosti. A jeho neschopnosti. A nie o tvojej 50%-nej nejakej schopnosti sa dostať do hypnózy, pretože každý človek sa dá dostať do hypnózy, lebo keďže ten proces hypnózy akoby emuluje vchádzanie do spánku, tak pokiaľ sa niekedy spal, tak si musel prejsť aj tými stavmi, ako ideš do hypnózy. Takže nezmysel, že sa nikto nedá dostať do hypnózy. Samozrejme sú nejaké pravidlá, že ten človek ti musí rozumieť. Takže kebyže na teba hovorím po grécky, nebude to fungovať. Kým nevieš po grécky. A to, čo si povedal, keď zaspávame, že sa dostávame do nejakej hypnózy, tak to teraz mi to iba tak napadlo, že mnohokrát, keď zaspávam, ale viem, že ešte nespím, ale mám už pocit, že sa mi niečo sníva, alebo sa myknem, to už je tá hypnóza? Nie, že hypnóza, skôr ide o tú mozgovú frekvenciu, že vlastne prechádzaš obdobnými úrovňami mozgových frekvencií, aj v hypnóze, ako sa prechádza aj pri spánku. Ale zároveň, akože neviem, čo všetko máš v otázke, je tam 1 800 000 a keď na to pozerám, ale napríklad je pojem, ktorý sa volá, že environmentálna hypnóza, čo tiež akože ľuďom nič nehovorí, a napríklad pokiaľ niekto tancoval na nejakom tranceovom koncerte bez extázy, aj to je forma hypnózy. Pretože za bežných okolností by mu ten mozog už musel povedať, že proste už fakt nevládzeš, už kašli na to. Hej, že už chod domov, hej. Už je 1 hodina, tancuješ tu od 6, akože fakt nie. A on vydrží celú noc tancovať, pretože v tú chvíľu ten mozog je nastavený, že to dá. Alebo dojdeš do kina a niekto plače pri filme. A pritom je to stále film. Keď bol Titanic, koľko ľudí plakalo, že Leonardo zomrel. Pritom je to stále film. Hej. Takže my v tú chvíľu, v zásade jedna z definícií hypnózy je potlačenie kritického myslenia, dočasné potlačenie kritického myslenia, a ty v tú chvíľu potlačíš to kritické myslenie, lebo žiješ s filmom, žiješ s tou hlavnou postavou, hej? A uveríš tomu, že čo sa práve deje, že je skutočné. A vyvolá to tú emóciu. Alebo napríklad šoferuješ a presne vieš, že ešte chceš ísť nejaký nákup spraviť, ale si taký nejaký akože zapozeraný na cestu a zamyslený, že zrazu zistíš, že tam bola odbočka, hej. A to sa stáva, si myslím, veľmi. A to sa stáva komukoľvek, hej. Aj toto je forma hypnózy. Alebo že zabudne vystúpiť z autobusu na zastávke, z električky. Hej. Takže toto sú všetko formy. Alebo že si zabudneš kúpiť lístok. Chtiac alebo nechtiac. Hej. Dobrá výhovorka. Som zabudol. Som bol v hypnóze, predsa to mi nedáte, hádam pokutu. Hej. No, takže každý z nás niekoľkokrát sa dostávame kvázi do toho kvázi hypnotického stavu, lebo niekedy si práve šiahneme do tej dlhodobej pamäti, k ktorej bežne nemáme prístup, lebo vôňa, lebo vidíme v televízii niečo, alebo sa nám ozve spolužiak, ktorá sme nevideli 20 rokov a zrazu si spomenieme na niečo zo strednej. To všetko vykazuje znaky v zásade toho, že vieme využiť našu kompetenciu, vieme sa vrátiť napríklad do tej dlhodobej pamäte, ktorú bežne k dispozícii nemáme. Ale aj ten tranceový koncert. Obľúbená téma je cirkev, ale nechceme nám veľa ľudí naštvať, takže možno ju vynecháme a možno necháme na iný nejaký rozhovor. Sú potom dokonca akože také vysvetlenia, že ako tá sugestia funguje, že samozrejme lepšie je sugestia od autority ako od bežného človeka. A príklad sugestie od autority, ideš na vyšetrenie a milosrdná sestrička ti povie, že teraz sa pripravte, teraz vás pichneme a ono vás to bude veľmi bolieť. Tak jasné. Hej, a jasné, že bude. Lebo je to práve sugestia, ktorú ti dala, bude ťa to strašne bolieť. No. Tak mozog už sa zamerá na to miesto a už je inervované, už sa na neho sústredím a už len čakám, aby ma to začalo bolieť,
A fakt to bolí. Ale toto ináč vravíš veľmi dobre, pretože ja som videl jedno video a možno aj viacej s malými dieťatkami a vlastne tam mal ten doktor úplne iný prístup, hej, že si ho dal na tú podložku u seba a začal mu robiť, ja neviem, mal tam nejakú včeličku. Alebo nejak ťukal ho. Hej, hral sa, potom mu pichol tú injekciu a to dieťa bolo úplne bez reakcie. No hej, lebo aj bolesť je akože z veľkého ohľadu naučená. Pretože si malé dieťa, padneš a pokiaľ ti ten rodič povie, že no vstávaj, poď ďalej, sa nič nedieje. Ale pokiaľ dojde starý rodič a začne, joj, teba to musí bolieť, hej? A zalamuje rukami, nohami, nedaj Bože, ešte dostaneš 3 kinderka za to. Tak sa dieťa naučí, že super, tak keď padnem, tak už mám v hlave, že začnem plakať, bude zmrskať, utešovať. Je to nejaké potraviny sú naokolo, nejaká čokoláda z toho bude, hej? A naučíme sa vnímať bolesť, lebo nám ju stále pripomínajú. A plus takéto, že teraz sa pripravte, teraz vás to bude veľmi bolieť. Miesto toho, aby povedali, že otočte hlavu na chvíľku vedľa, hneď mi môžete odísť preč. A vôbec by neriešil, nič by vlastne nehovorila, hej? Lebo ty vieš, že ťa niečo čaká, ona ti nemusí o tom pripomenúť, že teraz a ešte ti to vysloví na hlas. Hej? Ale že len sa otočia na chvíľku hlavu a hneď ste preč. Akože do keľu, to je aká somarina sa hanbiť, napríklad brať nejaký liek. Keď máš vysoký krvný tlak, budeš sa hanbiť brať lieky na tlak? No nemal by som. No nemal by si, ale možno nebudeš dlho žiť. Takže nemal by si sa brať, aby ti pomohol. Áno. A ten lekár to není od toho, aby z farma lobby dostal za teba 5 eur za predpísaný liek. On dokiaľ strávil 6 rokov v škole, strávil x rokov, aby dostal atestácie, x rokov má tú svoju ordináciu, on je tam na to, aby ti akože pomohol. Akurát to, že na teba nemá 2 hodiny, aby počúval, jak ty sa mu sťažuješ o živote, to je objektívna vec, ale to je tvoj problém. On ťa nemá čo počúvať. On ti má pomôcť. Nemáš na ňo zaplatené sedenie, že má na teba hodiny, ak sa niektorí ľudia sťažujú, že ja dojdem lekárovi, ona na mne 10 minút. No má. Lebo po tebe je tam ďalších 30 ľudí na každý deň. Hej? Náš pediater povie, že on denne niekedy ošetrí, neviem, či desiatky detí. Hej? On nemá čas sa on sa ešte má čas aj vykecávať popri tom, on je super. Hej? Ale nemá čas sa ten lekár akože vykecávať. Ten urológ nebude rozoberať tvoj život, ako ty si sa cítil, keď sa ti niečo zle dialo. To nie je jeho vec. On je tam proste, nastaví liečbu, spraví ti sono, môže povedať, že teda nemáš žiaden zdravotný problém, pokiaľ nejaký máš, navrhne liečbu, nejaký liek, zákrok, niečo a posuniete ďalej. A ináč, keď vravíš o tomto prepájaní, tak ono to funguje asi tak iba jednostranne, nie? Že ty si fér a vieš odporučiť toho lekára, ale tí lekári asi často neodporúčia hypnoterapiu celkovo. Sú také lastovičky, že sa stane napríklad, že niekto povie, že tomu pacientovi, že napríklad nenašli sme žiadne akoby zdravotné hľadisko alebo zdravotný problém, ktorý by potvrdzoval tú vašu diagnózu. Takže máme pocit, alebo došiel som k tomu, že je to niečo vo vašej psychike. A bolo by dobré napríklad podstúpiť hypnoterapiu. Ako nepovie úplne, že choďte tam a hypnoterapiu, povieda príklad. Hej? Zvážte psychoterapiu, zvážte hypnoterapiu, zvážte niečo, čo by vám mohlo pomôcť s psychikou nájsť tú príčinu vášho problému. Ale skôr asi jeden zostaň, nie? Začína to byť trošku lepšie, ale stalo sa mi napríklad, že reakcia psychiatra bola, že úplne v pohode, že ja si myslím, že to môže pomôcť. A stala sa vyiritovaná reakcia, že on nie je lekár, že tam nemáte čo chodiť, lebo vám ublíži a stane sa niečo hrozné a spadne vesmír. Takže sú to akoby také dva protipóly. Ale ja mám pocit, že za tie posledné roky, a tým, že to robím 13 rokov, na začiatku to bolo akože veľmi, veľmi, veľmi ojedinelé. Teraz mám pocit, že je to trošku lepšie, ale stále možno ten lekár by to aj spravil. Len nevie to tvoju reakciu. Hej? A hlavne v tejto online dobe, že ty máš nejaký problém, lekár má na teba 10 minút, lebo zistí, že tebe zdravotne nič nie je, povie ti, že mohol by si podstúpiť niečo a ty v ten moment ideš na modrého koníka, roznesieš, úplne rozprášiš toho lekára, aký je neschopný, lebo ti nevie odstrániť problém a posielate nejakým navyše šarlatánom. Chcel som sa ťa opýtať takú otázku, či sa môže hypnoza zneužiť na kontrolu mysle? No, určite áno. Treba sa pozrieť na druhú svetovú vojnu. Hypnóza zase, tá masová hystéria, masová hypnóza, samozrejme sa môže použiť na zlé ciele,
a hlavne pokiaľ si veľmi dobrý retorik a vieš v ľuďoch vyvolať nejaké základné inštinkty, vieš v nich vyvolať strach o život, vieš v nich vyvolať napríklad závisť, že tá iná krajina sa má lepšie ako my a ono by to mali patriť nám, vieš v nich vyvolať strach, že tí druhí ťa chcú zabiť. Sú to koľko? Sú to 3 roky, kedy takáto hypnóza bola použitá, aj použitá dnes a denne v propagande. Čiže to je tiež Je to tiež forma hypnózy, kedy vlastne tí ľudia masovo uveria, že má ísť zabiť do dediny, kde býva jeho babka, musí z niekoho zabiť. A v tú chvíľu je ten človek tomu schopný uveriť. Hej. Pod tlakom okolností, možno aj tomu, že zastrojujeme ti rodinu, keď nepôjdeš, to je zase druhý problém, ale časť tých ľudí proste ide. Lebo oni vyvolajú taký strach správnou retorikou, že idú. Prečo potom počas druhej svetovej vojny teda sa povedalo, že časť obyvateľstva ju treba vyhľadiť? Lebo tomu tí ľudia v tú chvíľu uverili. Lebo sa zahralo, nepoviem, na tie najprimitívnejšie inštinkty. Že tí ľudia tu sú zlí, nemajú čo robiť, okrádajú nás, tí ľudia tu nemajú čo s nami hľadať. Hej? A tí ľudia v tú chvíľu, tí vojaci tomu uverili. A robili to dokonca z presvedčenia, že tak to má byť. A on nebol hlúpy, to nie je o hlúposti ľudí. To je o tom, že ten vodca, ktorého meno by sa nemalo nikdy viac hovoriť a navždy by mal ostať zapísaný za všetko, čo spáchal v zlom, tak že dokázal tých ľudí zmanipulovať, aby takéto zverstva robili. Čiže tá nejaká moc a manipulácia sa dá vysvetliť aj ako hypnoza, alebo manipulácia dá sa nastaviť akože masová hystéria, lomeno masová hypnoza, ktoré by sa dali dať akoby, že ekvivalent slov, kedy dokážeš tých ľudí, lebo to chceme spraviť aj tu. Keď sa bojíš psa, my ti ten strach chceme vybudiť a následne ti ho chceme odstrániť. Ano. On ten strach chce spraviť len do polovicu. On chce vybudiť práve preto, aby v tebe zanechal ten strach a ty tým pádom si spravil čo? To, čo hovorí definícia hypnozy. Dočasné potlačenie kritického myslenia. Tak si potlačil to kritické myslenie, že ako dieťa si sa s tým kamošom tam hral babky. A teraz ho musíš zastreliť. A deje sa to po celom svete. A myslíš si, že aj vlády, prezidenti a tak využívajú hypnózu? Alebo nejaký takýto druh? Prečo nie? Prečo strašia s všetkými nezmyslami a časť ľudí tomu absolútne verí. No, veľká časť. Akože ja niekedy, keď sa pustím do komentárov na niektorých našich politikoch, to je jedno, čo spravili, hej, že či si kúpili dom v Chorvátsku alebo čokoľvek iné, tak ja normálne niekedy žasnem, že aj keby kdokoľvek, to je jedno z akej strany, či zo Slovenska alebo z Ameriky, niekoho zabije, doslova, takže tí ľudia si to ešte vedia nejako odôvodniť, že no však tak provokoval, no alebo ja neviem, že normálne, že to je sila. Ale o tom to je, hej? A bohužiaľ aj na Slovensku sa to podľa mňa deje, že vlastne tá nálada je burcovaná umelo. Hej? To nie je, že ľudia si zrazu povedali, že budeme sa tu neznášať. Hej? Treba si spomenúť, aké boli nálady na prezidentku a čo na tých protestoch. Hej? Na zhromaždení neboli protesty. Na zhromaždení hovorili, aké nálady tam burcovali v ľuďoch. A zase, keď vyvoláš nejaké emócie, ona neznamená, že odíde. To isté, treba sa stále vrácať tomu, ako funguje naše správanie. Keď ťa kusne pes a pes zomrie, prestaneš sa ho báť? Nie. Keď ti niekto vyvolá dostatočne intenzívne emócie, odíde od teba preč. Znamená, že tie emócie odídu? Nie, ostanú tam. Preto je tá spoločnosť polarizovaná. Lebo veľmi šikovne, lebo máme nejaký cieľ, lebo sme zistili, že v zahraničí to funguje, alebo chceme niečo dosiahnuť. Čiže ty si mi odpovedal vlastne na tú, už sme si teda spolu odpovedali. Mám tu ďalšiu otázku, že či sa stretávame s hypnozou v bežnom živote, takže zrejme dennodenne. Na každom rohu. Každýkrát z televízii, keď vidíme reklamu, prečo? Keď ide film, našťastie akože bežné stanice my to nepozeráme, ale keď ide film a začne z reklama, tá reklama je o kúsok hlasnejšia ako bežný film, je o kúsok farebnejšia ako ten bežný film. Chce nás zahletiť vnemami, chce sa deť presne to isté, aby sme uverili, že práve tento práci prášok je lepší, tento nápoj je lepší, tieto tenisky sú lepšie a sme zbombardovaní na každom rohu. Každý jeden deň. Wow. To si podľa mňa ani, teda aspoň ja som si to absolútne neuvedomoval a to už som sem išiel s tým, hej, že som si niečo pozrel o tebe, že som si ťa pozrel v show Jana Krause a takéto detaily, ale
je to aj tak extrémne vlastne zistiť, že sme takto a uvedomiť si to, že sme takto manipulovaní a hypnotizovaní vlastne každý jeden okamih v živote. A preto je také strašne vtipné, keď niekto povie, že hypnoza je nebezpečná alebo hypnoza neexistuje, hej? Lebo sa používa každú... A pritom sa používa akože každý moment, hej? Každý deň, ako sme si povedali, každý z nás niekoľkokrát je v takom stave. Vidíme to v televízii, používajú to politici a v zásade vidíme to na každom rohu. Akurát zrazu si povieme, že hypnoza teda je zlá, nebezpečná a tak ďalej, ale vidíme ju všade. Dokážeš niekoho zhypnotizovať tak, aby hovoril len pravdu? Alebo dá sa to? Áno aj nie. Zase, ono je to vždy, treba vždy brať ten rozsah, ako keby tu sedel napríklad, že tenisový tréner a ty sa ho spýtaš, že či dokážeš z každého vykresať akože majstra sveta. A ti povie, že nie. Hej? Musíš mať na to nejaký set predpokladov, ale za bežných okolností a úplne bežných okolností nie, lebo hypnoza nie je sérum pravdy. Hypnoza sa dá klamať. Hej? To znamená, že to nie je o tom, že vieme z neho vydolovať nejakú pravdu, ktorú nechce povedať, lebo on nie je pod akoby, že nadvládou niekoho. Ty kebyže chceš kedykoľvek ukončiť ten hypnotický proces, tak otvoríš oči a odídeš preč. Ale v tú chvíľu nechceš. Lebo sa ti nedieje nič zlé, pretože aj keď máš zažiť niečo že náročné, ale preto si došiel. Ale dolovať z teba, že aká je pravda, na to myslím, že existujú lepšie techniky. Hej, ale áno, boli španielská čižma bola fajn a možno nejaké ďalšie. CIA poznalo svoje obľúbené simulované topenie a podobné praktiky, ale hypnoza si myslím, že nie. A možno ešte tak trošku nadviažem na túto predchodziu otázku. Môže byť človek v hypnoze prinútený urobiť niečo proti svojej vôli? Či nedá sa takto akože rozkazovať? Lebo toto je tiež napríklad veľmi často vo filmoch, že ja neviem, zhypnotizujem môjho brata a poviem mu, že teraz chod na chodbu a poklop po všetkých dverách. A je to proti jeho vôli? Aký má problém klopať na dverách? No tak ja neviem, takže ja by som mu povedal, že nech to nerobí. Má problém klopať na dverách alebo nie? To není ani o vôli, to je o nejakých morálnych presvedčeniach a zásadách. Takže ty nespravíš niečo na 99%, čo sa bráni tvojim morálnym zásadám. To znamená, že keby ti niekto povedal, že pôjdeš niekoho zabiť, tak otvoríš oči a sa začneš tomu strašne smiať. Hej? Ale keby to bol správny typ človeka a je to masový vrah, pre ktorého tá vražda je číslo, keby tu sedel Manson, ktorý zabil x ľudí a stimuloval by x ľudí sa zabilo a môže zabiť ešte jedného, že prečo nie? Lebo jemu sa to nebráni žiadnej morálnej zásade. Áno. Keby si niekomu povedal, že dáš mi všetky peniaze, začne sa smiať. Hej? To znamená, že pokiaľ nie si altruista, že na požiadanie otváraš peňaženku a dávaš peniaze, a toto je veľký strach ľudí, ktorí majú dosť do hypnozu, že spravia niečo proti svojej vôli. Ale zase, ja tak rád drillujem, že a kto vám toto povedal? No povedal to kamoš Maroš. Super. Alebo to videl vo filme. Odkiaľ to má kamoš Maroš? No, jeho sesternica išla v autobuse a tam počula niekoho, kto so mnou rozprávali a zrazu prídeme k tomu, že je to vymyslená story. A to je toto, čo sa ľudia boja, lebo aj keď niekto je v hypnoze, tak zrazu, keď je takýto, že kvázi, že odkvecnutý a že sa z nej vtedy manipulovať, no nedá, lebo ty cítiš, čo ti ten človek robí. Hej? Cítiš, že ťa niekto chytá, kde by ťa nemal chytať. A nedá sa to tak, že na silu z neho ideš spraviť srandu, lebo proste na to nebude reagovať. Alebo proste zrazu otvorí oči a jedno ti vylepí. Hej? To není, že ty ho máš pod nadvládou. On slobodne došiel, jeho nikto nepriviedol v putách. Aj v prípade tej kriminálnej polície vlastne týždeň menej trvalo, aby sa ten poškodený rozhodol, či vôbec to chce podstúpiť. To nebolo, že vyšetrovateľ mu to nanútil. To bola akoby, že posledná možnosť, ako získať nejakú informáciu, keď už vlastne nebolo ako inak. Hej? A on chcel, povedal, dobre, idem do toho. Hodinu sme sa najprv rozprávali, pretože vyzeral, že utečie každou chvíľou. Hej? Na základe toho, čo mu niekto povedal a filmov videl a tak ďalej. Ale to nie je manipulácii, nespravíš nič, čo sa bráni tej tvojej vôli. Hovorí sa, ale to je skôr, sa hovorí. Pokiaľ by si dokázal vystimulovať hrozbu, napríklad nie, že ideš niekoho zabiť, ale že vedľa niekto ide zabiť tvoju ženu. A zase sa hovorí, že 5 až 7% populácie sa volá, že somnambulista, on je to, že námesačný a nemusí byť striktne námesačný, ktorí dokážu spraviť skoro čokoľvek. Tak je možné, že správnym vytvorením hrozby
A tá hrozba sa zrazu nepričí tvojim hodnotám. Tak akože chceš ochrániť svoju ženu, hej? Jasne. Tak v prípade vyvolanej hrozby je možné, ale je možné. Hej? Je možné, že niektorí ľudia, ale zase zlomok ľudí by to spravili. Ono je to rovnaké, ako keď máš tú hypnotickú show. Na začiatku vidíš, že ten človek si zavolá aj 50 ľudí na stage a postupne ich posiela preč. Až mu ostane napríklad na javisku 10. A z tých 10 bude niekoľko úplne že famóznych, pár bude takých, že OK. A to je práve to, že čo robí, že potrebuje spolu ľudí, čím viac spolu ľudí má, tým je to jednoduchšie vybrať, aby vybral naozaj tých najlepších ľudí. Takže je možné, že super človek, super nastavený, akože super v tom, že je super vybratý, dokáže zareagovať na hrozbu aj napríklad útokom. A môže sa stať, že hypnotik, ty alebo kdokoľvek iný, ty už asi nie, hej, tie skúsenosti, ale dajme tomu, že určite sú aj nejakí šarlatáni alebo ľudia, čo sa tomu venujú menej, že môžu ma ovplyvniť v niečom, čo si ani oni sami neuvedomia pri tom liečení? Ja si myslím, že vieš niekomu vyvolať to, aby sa to volá, že pozitívna halucinácia, čo je vlastne presne táto vec. Pozitívna halucinácia je to, aby videl niečo, čo nie je. Ergo, aby teba videl ako mimo, alebo brata si videl ako mimozemšťana. A ešte vyšší level je samozrejme, ale zase nie pri každom, je negatívna halucinácia. To znamená, nevidíš niečo, čo reálne je. To znamená, že tá sugestia je, že napríklad od tej chvíle som neviditeľný. Jedna z akože asi z najfascinujúcejších vecí, ich je akože veľa, ale z takýchto, keď akože to skúšanie, ak sa na začiatku pýtal, to človeku nenapadne hneď, bola tá sugestia, že zabudneš na všetko, čo si kedy videl, počul, zažil. Čiže zmeniť meno, že by si nepamätal svoje meno, alebo nejakú informáciu, vek, čokoľvek? Ako sa voláš ty? Tak najprv. Čo je po živote? Čo bolo pred ním a čo si máme uvedomiť, kým žijeme? Nič sa nedieje náhodou. Ani to, že si tu. Už roky ma fascinujú otázky, na ktoré hľadá ľudstvo odpovede už celé veky. Čo ak smrť nie je koniec? Čo ak sny nie sú náhoda, ale brána k niečomu väčšiemu? Nie je lepšie veriť, že všetko má nejaký zmysel a nie sme tu len tak. Posledný rok som hľadal ľudí, ktorí prekračujú hranice bežného chápania. Hypnoterapeutov, exorcistov, duchovných liečiteľov, psychológov so zameraním na sny, kňazov, šamanov, ľudí so skúsenosťami s posmrtným životom. Prečo niektoré sny nechcú odísť a čo sa nám snažia povedať? Existujú sily, ktoré nevidíme, ale môžu ovplyvniť náš život? Čo ak smrť nie je koniec, ale len začiatok iného príbehu? Všetko, čo sa deje, má svoj dôvod. Možno nie všetkému rozumieme zatiaľ. V tomto projekte sa spolu vydáme na cestu za tým, čo je skryté. Budeme skúmať javy, ktoré mnohí popierajú, ale existujú. Ak hľadáte odpovede, pohodlne sa usaďte, pravda je možno bližšie, než si myslíte, a my ju budeme hľadať spolu.